Čauko, čauko, dneska vás tu vítam Marko po dlhej dobe, čo som netočil. Takže teraz hrám ale na kontroléri od PS5 a môžeme sa joinúť do hry. Jo, a rovno aj skončila hra, vidím. 2 sekundy som tam bol. Neviem, asi Imperial Place. Ja som túto hru dosť dlho nehral, takže neviem. Jak to bude vypadať. Troška pobehám, počkaj. Jupi. Corporation, to som tiež nehral. Túto mapu. Tu som tiež nehral. To loaduje, ty kokšo, to je dlhé. Bude loadovať do zajtra. No, konečne sa mi to loadlo. Konečne. Akože fakt. Ja som to stopol, takže po dlhej dobe sa mi to loadlo. Aby sa vám to nezdalo, že to bola sekunda. Aha, ja si myslel, že to je zamknuté. Aj toto, počkaj, ej. Starý dobrý trik. Počkaj, už som ho zabudol. Jak sa to robí? Zabudol, jak sa crouchuje. Je tak? Nie, áno. Jo, dobre. Oni odobrali vykopávanie dverí. Ono ich iba otvorí. Nie, že ich vykopnem, ale otvorí ich. To odobrali a bola to dobrá vec. Lietali všade dvere. Ne, počkej. To vím, to poznám. Aha. Prešiel som to. Aha. A znova prejdem. Tak nič. Že to nikto není. Ej, jo. Však to nikto není. Nuda. Vypadá to tak, že už tu niekto je. Ej. Kokšo. Poď. Kde si? Nachytám ťa. Na bota. Jo, on je tam, aha. Jo. Jo, dobre. Tu kde som? No, tam máš bota, žir. Jo, prčíš, tak som sa sekol. Teraz môžem hľadať pomoc. Niekto ma oživil. Neviem kto. Jaj. No, dobre. Ne. Do prčíc. Týpek ma zachraňuje, vole, tu. Dík. Dík, bro. Dík petardy, brosky. No. Niečo teče. Kokos. Sa bojím. To niečo vybafne na mňa. No, už vybaflo. Dobre. Ja nič. Ja muzikant. Vravím. Som dead. I'm dead. I'm really dead. Dobre. Troška dám sensitivity. Dobre.
Mám aj boombox, ale nepamätám si oné čísla. Jo. Dobre, neskáď už. Potrebujem niečo nastaviť. Mi zdá, že rýchlejšie behám. No to je koniec. Jo, šachta. Som si nevšimol. Ale ja nemôžem kraučovať. Aha. Oni sa môžu? Podľa mňa nie. Ja ich tu počkám. Počkaj. Aha. Ja mám aspoň minú. Keď už. Okay. Kámo, keď sem niekto pôjde, teda nejaký ten bod, kokos! Mina, zafunguj! Jo! Ty ho zapurtul! Mi sa to seká úplne. On sa zase purtul! Tak čo má s tým purtovaním? On ma chce, ale ja nie. On má dohantí, mám taký pocit. Poď sem. Mi zdrhá ten je po mne. No tak ten sem nechcem. I'm very hungry. I'm very hungry. You not hungry. You not hungry. I'm not hungry. You not hungry. You don't hungry. Ešte. Jo! Dobre. Zapostarané. Ó! Tu som nebol. Nová lokácia. Jako nikdo tu není. Ja idem dolu. Jo? Tá mina tu furt je. To je dobré, že tu je. Je potrebná. Tež. Aj tu sú dvery? Ne. Ne. Otvor. A nebudem kemper. Žiadny kemper. I'm very hungry. I'm Not hungry. Not hungry. Presne pred koncom, ne. Kamo, ne. Prečo? Presne pred koncom. Kde je ten? Ten. Tu leží typek. Počkej. Dobre, no. Jo, aha. Infection. Tak, to je chill. Chilling. I'm chilling. Počkej. Dobre, no. Kamo, ale ja neviem ani, čo znamená to infection moc. Okej. No, dobre. Čus, typek. Čus. Nerozumiem ani slova, ale nevadí. Ne? Dobre. Tak ja neviem, keď je tu taký kľud. Ale ne, ja sa vydám, vieš čo? Vydám sa do sveta. Nemám problém. Som to skoro preskočil.
OK. Zaujímavé. Ječus. To ne? Do prči. I oni sú mudrí. Pretože... Do prdele. Do prdele. I'm a Steve. I'm a real Steve. A Steve. I'm a Steve. I'm a Steve. To je easy. Ja som profík. PRO. PRO. Big jump. PRO. PRO. Ešte ja budem bot? Ne. Žiaľ nezmožia. Tak to je fakt super. Nakoniec všetci zomreli, ale však nevadí. Dám toto. Arid Ruins. Pokiaľ chcete vedieť moje meno, tak vám ho dám kľudne. Ja nemám problém vás pridať za frenda. A dôvod, prečo som Rider ako skin, tak proste sa mi páčil skin a nemal som iný nápad. Takže tu máte moje meno. Sa nám to loaduje, dúfam, že to nebude trvať zase pol života. Zase to trvalo aspoň tak pol hodinu, ale nevadí, však ako v pohode, ja nemám problém to strihnúť. Som to strihol rovno vo videu, takže postaráme. Tu sa dá? Tu nejako nevyskočí, hej? Teda vyskočí. No ja neviem. Nebudem to brať do úvahy nejak. Ja poznám strašne dobré miesto, kde skoro nemajú šancu chytiť nejakého hráča. Keďže oni sú takí hlúpi. Dobre, mením názor, nie sú hlúpi, ale tu budete stať. Tu? Počkaj, nie. Tu na tej rovine, na tomto, neviem, kúsku, tak oni furt budú takto padať dolu. Na tom kraji. Nejaký typek ma zase oživil. No ja vám to môžem aj predstaviť, pokiaľ to bude nejaký bot. Jo, takto môžete si čupnúť, to je jedno. No, a teraz to je také kemperské miesto. Jo, no, to už spadol. Takže jedno. On sem pôjde a takto spadne dolu. Presne o tom som hovoril a potom za jen tam bugne. A možno sa aj portne. Alebo sa na mňa vykašle. Kamo, tí boti sú takí sprostí, on takto išiel a zase a tam dolu. Fakt, že to neurobí znovu. On pôjde tade, že áno. On pôjde tade. Určite pôjde tade. On to nevytočí totiž. Ale kde je? Dobre, no asi máme safe. Každopádne dúfam, že sa vám videjko páčilo a čus.